Ahoj Bratislava, všetkých vás pozdravujem z Metropoly Východu a veľmi rád by som vás pozval na pôvodnú tanečnú inscenáciu Extáza obrazy o nej, ktorá bola vytvorená pre balet štátneho divadla Košice, do ktorého som si tiež zavolal úžasnú herečku Beatu Drotárovú. Ako herečka mám veľmi rada nové výzvy, preto som s radosťou prijala ponuku účinkovať v tejto úžasnej inscenácii, ktorá hovorí o sile ženy, o tom, ako žena prináša svetlo, ale nebojí sa ani temnoty. No a toto úžasné dielo môžete vidieť 3. februára o 19. hodine v novootvorenom mestskom divadle Pavla Orsaka Hviezdoslava v Bratislave. Takže Košice, Bratislava, jedna linka. Tešíme sa na vás. Tešíme sa.